Hlasím sa vám z detského letného tábora Narnia, kde sa teraz odohráva tretí deň. Ešte pred ranou rozcvičkou býva vždy budíček. Dnešný deň nás budila známa táborová klasika, ktorá nesmie chýbať v žiadnom detskom letnom tábore. Rozcvička je veľmi dôležitá, preto deti majú rozcvičku každé ráno. Akú úlohu hráte v príbehu Narnia? Ja som Aslan a mám za úlohu poraziť zlúk čarodejnicu Jadis. Vaneska, tak ty nám povedz, ako hodnotíš dneskajší deň? Super, dneska je všetko tak super. Ahoj, ako sa ti páči kúpalisko? Je to skvelé, páči sa mi tu hlavne to, že mám tu kamarátov. Dobrý deň, nevadia vám tu tieto deti? Čo? Hýbajte na ihrisku sa zahrať. Hýbajte si fotbal zahrať, všetko možno. Veselá mysl pozdravia a kto deti má rád, majú rodičia. Tak a tam hore, čo pôjdeme po tom kopci, zvládnu to tieto deti, není toho veľa? No hádam štvornožky, hej, no. Keď si spomínala cestu, prečo hrozná? Lebo sme išli stále hore kopcom a Vlado mi spieval za chrbtom. Večer sme chceli opekať, ale ako vidíte, nebude to asi možné.